Vítajte, moje meno je Daniel Weiss a počúvate môj podcast, ktorý je zameraný na zdravý životný štýl. Venujem sa v ňom témam, akými sú chudnutie, priberanie, zlepšenie energie a mentálneho či fyzického výkonu. Pokiaľ vás podcast zaujal, neváhajte ho zdieľať a ohodnotiť na platforme, na ktorej ho počúvate. A teraz už k epizóde. Pekné nedeľné ráno prajem. Máte nejaké novoročné predsavzatie? Alebo dávali ste si nejaké ciele na tento rok? Poďme sa pozrieť práve na tie ciele, pretože štatistiky sú strašne zastrašujúce a tu je niečo, čo by sme si mohli okolo toho možno povedať. V prvom rade by som chcel povedať, že na nový rok je to taký dátum, kedy veľa ľudí si dáva predsavzatia alebo nejaké ciele. Jednoducho, pretože je to hype, je to trendy, jednoducho to robievame. Samozrejme, potom to vedia aj k tomu, že veľa z týchto ľudí, ktorí si dajú tieto predsavzatia, podľa štatistík za rok 2021 to bolo 31% z respondentov, tak veľa z nich ich ani nedodrží. Po prvom mesiaci už nejakých 46% ľudí odpadlo, to znamená, že už nedodržiavali svoje predsavzatia. Po 6 mesiacoch to kleslo na 46%, ahoj Adriana. A po roku, vlastne na konci roku 2021, to bolo iba 9% z tých, ktorí si na začiatku roku dali predsavzatia, tak ich na konci aj dodržali, čo nie je veľa. Stále je to ale viac ako ľudí, ktoré si žiadne predsavzatia nedajú, kde je to iba nejakých 4%, čiže viac ako dvojnásobne menej. Čo je najväčším dôvodom pre toto? Prečo nedodržiavame nejaké tie predsavzatia? Opäť odvolám sa na štatistiky, čo som čítal, a to je, že 33% z opýtaných si to jednoducho nesledoval. Poviem príklad. Najčastejšie boli chudnutie, zlepšenie fitness, prestať fajčiť a lepšie sa stravovať. To tvorilo až 50% predsavzatí. Potom sme tu mali ešte šetrenie peňazí. 33% opýtaných si jednoducho nesledovalo, ako postupujú, čo môže mať aj demotivačný účinok. Pokiaľ si niečo sleduješ, máš možnosť osledovať si, že robíš nejaké malé zmeny, že postupuješ a to ťa môže motivovať. Na druhej strane, ak vidíš, že respektívne ak niečo nevidíš, niečo si nesleduješ, tak jednoducho ti to unikne a to vedie k druhému dôvodu. 23% opýtaných zabudlo na to, že mali nejaké predsavzatia. Sorry. Podľa mňa toto je dôvod prečo. Takže, čo si z toho vyvodiť, aké možno tipy môžem dať, čo sa týka predsavzatí a cieľov? No, v prvom rade zameraj sa na to, že čo chceš a nedávaj si 20 rôznych. Vyber si 1 až 3. 3, ale fakt, že maximum 3. Zamyslí sa nad tým poriadne, že prečo. Prečo to chceš? Čo ti to dá do života? Pokiaľ je to predsavzatie, chcel by som auto, to v podstate nie je predsavzatie, hej, alebo chcel by som prestať fajčiť, bolo by dobre, keby som niekedy nejak prestal fajčiť, ale okej, no. Takýmto štýlom to bude viesť k tomu, že na 99,999, na 100% to bude viesť k neúspechu. Čiže zamyslí sa na to prečo a podpor to, alebo ďalšia nadstavba na to, ako to docieliš, dokedy, čiže máš nejaké čiastkové ciele, dajme tomu, že kde chcem byť za mesiac, za 3 mesiace, za 6 mesiacov, za 9, za 12 a prístup k tomu opačne. Čiže pozri sa na to, že kde chceš byť za 12 mesiacov a spätne od toho za 9, za 6 a podobne. A potom vlastne sleduj si
Práv si nejaký, ja neviem, denníček, diár, kde si budeš vedieť sledovať tieto štatistiky, nejaké čiastkové ciele, ako sa k tým dopracovať. Ale vyslovene už len to, že si nejakým spôsobom stráviš 10-15 minút času nastavením si nejakých cieľov, ahoj Majka, tak ti to dá lepší pohľad do toho, že čo robíš, prečo to robíš a máš oveľa lepšiu nielen motiváciu v danom momente, ale aj jasnejšiu predstavu o tom, ako tie svoje ciele dosiahnuť. A nedávaj si ciele len na začiatku roka, ale kvartálne možno. Ako sme spomínali, máme, kde sa chcem dostať za 12 mesiacov a od toho pracujem spätne za 9, za 6, za 3. Potom si to rozkuskujem na mesiace, na týždne, na dni. A takýmto spôsobom môžeš postupovať v malých krokoch, cielene a držať sa na istej ceste, ktorú si vytýčil. Vytýčila. Ďakujem vám za počúvanie a verím, že sa vám podcast páčil. Ako vždy, doplňujúce informácie nájdete na stránke podcastu a v popise. Zároveň, ak chcete pomôcť prísť na to, ako jesť, koľko jesť, čo jesť pre vaše ciele, akými sú či už podpora zdravia, zlepšiť svoju energiu počas dňa, svoje fyzické a psychické výkony, neváhajte ma kontaktovať cez môj web danwise.eu. To je dan.weiss.eu. Každému klientovi pristupujem osobitne, čiže nečakajte nejaké šablóny alebo neosobitný prístup. Odporúčam vám tiež prečítať si aj skúsenosti mojich klientov, ktoré nájdete tiež na webe a všetky tieto linky nájdete aj v popise podcastu. Teším sa na vás pri počúvaní ďalšej epizódy.